Tak, to bola dvojložková izba na chirurgii. A tu máme jednolôžkovú izbu. Ne, jedným lôžkom. Prepáčte, môžem si na chvíľočku zobrať Ivana? Ale samozrejme, nech sa páči. No poď. Ďakujem. Tak čo? No, ako to ide? Snažím sa, ale niektoré veci ešte neviem. Preto tu nie si. Keby si videla ich kliniku, keby sa ti tam podarilo dostať. Ten chlap ti splní každé želanie. Ale veď máš ženu. Ale ženu? Akú ženu? Čo? Dobrý. Dobrý deň. Zuza Maxová nie je žena. To je robot bez emócií. Ale on o dievčatá, ako som ja, vôbec nestojí. Práve že tam stoja o také dievča, ako si ty. Ktoré sa vie predať, prezentovať. A nie namyslenú chirurgičku, ktorej prší do nosa. Takže ty si myslíš, že ja nemám žiadne cieľ? Hej, Ivanka, prosím ťa, prečo to zase prekrúcaš? Nie, keby sa ti podarilo získať si ho, tak ty sa staneš korunou princeznou jedného úžasného impéria. Ty to nechápeš. Nechápeš to? Ty peniaze, to všetko. Mrzí ma to, dámy, ale musím ísť. Ja, veľmi súrne stretnutie. Naozaj, hlboko sa ospravedlňujem. Viem, že je to do mňa netaktné. Ale my máme... Pani riaditeľka, ja sa vám ozvem a určite sa ešte vrátim. Máme ešte jedno poschodie. Dovidenia. Ivana.